volal sa Viktor Šipoš a vinica sa volá Šikloš Winery na základe pomenovania tohto kopca, ktorý sa mi zapáčil, na ktorom žijem, v ktorom bývam. Môj príbeh začal tak, že som sa nasťahoval do vinice, pretože som nechcel bývať v paneláku, nechcel som bývať v dome, tak sme si založili vinárstvo, licenciu, všetko na proste produkciu vína. Je tu fakt ako ticho, je tu dobre a robí to dobre na dušu. Ale si myslím, že sa to potom prejavuje v tom finálnom produkte, kde človek vlastne dostáva od nás to víno, z ktorého mu není zle na druhý deň a je spokojný, veselý večer. Blízke okolie môjho vinárstva ponúka v podstate návštevu Levíc s historickými pamiatkami, je to staré mesto. Ďalej tu máme termálne kúpele ako Dudince, hneď za kopcom alebo pod kopcom máme termálne kúpalisko Margita Ilona, je tu nedaleko Santovka, tam za kopcom máme Podhajsku, čiže termálne pramene. Takisto tento kopec vznikol termálnou činnosťou, najviac domovskou odrodou tu je Pesecká Leánka, alebo Frankovka modrá, alebo Riesling vlašský. To všetko ponúkame my takisto ako vinárstvo. Chcel by som, aby u nás naše víno zákazník cítil tú úprimnosť toho produktu, čistotu toho produktu, ktorú si zadovážil. Do vína naozaj nepcháme nič.